pár dní budeme vítať ďalšie ročné obdobie, jeseň. Je úžasné vnímať ten čas medzi tým. Napríklad spomínanú jeseň cítim už koncom augusta. Cítim vo vzduchu jej jemnú esenciu, tú vôňu jesenných chladných rán. Všetky ročné obdobia mám rada, pretože každé je jedinečné svojou esenciou a darmi, ktoré prináša. Vždy sa teším na to, keď môžem ich príchod vnímať už pár týždňov dopredu. Ako už spomínanú jeseň, cítim vo vzduchu, ale nie len tam, ale aj v duši. Spomienky, ktoré si pýtajú pozornosť. Nie len tie z tohto života, ale aj tie veľmi dávne, ktoré si duša pamätá. Jeseň je pre mňa taká srdcová záležitosť. Pre jej krásne hrejivé farby a pre taký príjemný vánok v mojom srdci. Ten, ktorý dokáže spomaliť čas a ja môžem stíchnuť ako tie stromy, ktoré sa chystajú na spánok. A počas jesenných večerov pri sviečkach a hrejivom čaji už v diaľke vnímam mrazivé dotyky zimy. Ten čas, kedy sa ponáram hlbšie do mojej vnútornej jaskyne. Do hrejivej tmy, osvetlenej len mihotavým svetlom sviečok. Vnímať to ticho okolo mňa a vo mne. A potom, na sklonku zimy, cítim ten život, ktorý sa rodí pod zemou. Semienka, ktoré klíčia, ale ešte si chcú dopriať zo pár dní, než uzrú svetlo sveta. Aj vtedy vnímam vo vzduchu jemnú kvetinovú vôňu jary. A leto? Jeho blížiaci sa príchod vnímam ako vlny nespútanej radosti a detskej nevinnosti. Cítim sa ako malé dieťa, ktorého čakajú úžasné okamihy a stretnutia s ľuďmi v spoločnosti slnečných lúčov. Toto naladenie sa na ročné obdobia vnímam len zo pár rokov, odkedy oslavujem ich príchod v ich riadnom astrologickom čase. Ponáram sa do ich jedinečných energií a esencia mojej duše sa jemne prepája s tou ich. Byť zladená v prúde samotného bytia. Tieto meniace sa cykly môžete vnímať aj vy, ako jedno končí a druhé nadväzuje na to predchádzajúce a s úplnou ľahkosťou. Všetko, čo nám jednotlivé obdobie prináša, sa môže plne využiť v tom ďalšom. Je to tu všetko, v plnosti pre nás všetkých.